počul interview s nejakým americkým učiteľom, ktorý už asi 10 rokov učil na Slovensku. Predtým učil v Spojených štátoch a pýtajú sa, že aký je najväčší rozdiel medzi slovenskými a českými žiakmi a tým, čo zažil ako učiteľ. A hovorí, že no v miere šikovnosti, inteligencie, tvorivosti nevidí žiaden rozdiel, dokonca možno aj naopak, že je to proste veľmi, veľmi porovnateľné, ale že bol šokovaný mierou, akej považovali slovenskí žiaci za normálne podvádzať. V Spojených štátoch proste to je úplne, ale že úplne inde. To je aj v tom, že je väčšia konkurencia, možno, že vedia, že keď sa dostanú na lepšie školy, tak sa budú lepšie a chcú sa presadiť, ale v tom, že oni to proste nepovažujú za správne. Hej. No ale zase prečo to je? A to som sa s Američanom ja snažil vysvetľovať, keď som mal aj prednášky v Spojených štátoch, tak ja som mal pozrieť, tak vy tu fungujete v podmienkach liberálnej demokracie, trhovej ekonomiky 200 rokov vtedy, teda, že to viac, keď máte ústavu, podľa tých istých pravidiel, aj tých formálnych, a tie neformálne sa samozrejme kultivovali. A my, predstavte si 80-ročného alebo 85-ročného človeka, tu je mapu, som vám ukázal, to je napríklad Banská Bystrica. Predstavte si, že tento 85-ročný človek, ktorý tam žije, nepohol sa do svojho rodného mesta a on žil v 5 rôznych režimoch a 7 rôznych štátoch počas svojho života. A väčšina z tých režimov bola nedemokratických, že aj tie formálne pravidlá tam boli deformované. Hej? Tak keď máte neformálne pravidlá postavené na deformáciách a lžiach a na neslobode, tak samozrejme, že to ešte prehlbuje deformáciu v tých neformálnych pravidlách.